Octaviu RS poznáme už takmer 2 roky, toto je však špecialitka verzia RS 230, ktorú rozoznáme vďaka čiernej maske, 19-palcovým diskom, ktoré pripomínajú nejaký koláč alebo kvet, sú však naozaj efektné a dodajú autu pekný vzhľad. Sú tu štandardom čierne spätné zrkadlá plus čierne výfuky na obidvoch stranách pravdivé, alebo teda práve, keďže je to verzia s benzínovým motorom. No a ide o Octaviu, čiže máte obrovský kufor, s ktorým zoberete aj susedov na dovolenku bez problémov. O tom nemusíme ani diskutovať. Je to však škodovka, takže stále sa tu objavujú nejaké tie ich škodovacké neduhy. Napríklad dvere, keď máte potvorené okno, zavrete, tak máte pocit, že vám ide to okno vypadnúť. Čo je však dôležitejšie, sú tu špičkové športové sedačky, ktoré brutálne vyzerajú, dobre držia aj v zákrutách, aj bočné vedenie. Je tu nový alebo podmenený volant, športový, pekne držiaci a aj vyzerajúci, a v zásade interiér je identický s ostatnými verziami. Dôležité je však povedať, že táto verzia ponúka o 10 koní viac, čiže 230, a asi najdôležitejšou vecou je, že má vpredu samosvorný diferenciál, ktorý by mal zamedziť tomu povestnému nedotáčavému efektu pri autách s predným pohonom, keď sa s ním začnete šalieť. Aká je realita? No, poďme si to teda vyskúšať. Takže Octavia 3. generácie a RS ako taká tiež už je asi každému dobre známa. Možno sa určite nájde niekto, kto pozerá toto video a RS má aj doma, keďže ostatné ráno človek ide po Bratislave do roboty alebo do školy a za 20-25 minút stretne 5 alebo 6 exemplárov tejto generácie, a konkrétne vo verzii RS. Je to taký asi ideál pre mladého chalana, ktorý sa chce nejako vyblázniť a má nejaké tie peniaze, aj keď akože treba povedať, že není to úplne auto pre nejakého pravého petrolheada alebo toho fajnšmekra. Na to je tu skôr asi Civic Type R alebo povedzme Renault Megane RS a podobne. Verzia RS 230 má však nejaké tie atribúty, ktoré ju predurčujú na úspech, alebo teda k zlepšeniu jazdeckých vlastností. Nemyslím teraz motor ako taký, keďže ten 2-litrový TSI-čkový agregát je, myslím si, že veľmi, veľmi dobrý, a či už má tých 220 alebo 230 koní, čiže ten prírastok 10 koní, to je asi v zásade jedno a v reále to nejako nepostrehnete. I keď papierovo sa vám zvýši maximálna rýchlosť na 250, 248, čiže môžete povedať, že máte auto, ktoré dokáže ísť 250 a plus sa zníži čas akcelerácie, keďže na stovku táto Octavia vystrelí v prípade automatu za 6,7 a v prípade manuálu, čo je v mojom prípade, tak 6,8 sekundy. Najväčší plus v tomto aute je však ten spomínaný zázrak medzi prednými kolesami, čiže elektronicky riadená lamelová spojka, ktorá v podstate slúži ako nejaká náhrada za mechanický samosvor. Je to veľmi zaujímavá vecička, ide konkrétne Škoda to volá, alebo teda koncern Volkswagenu to volá ako samosvorný diferenciál VAQ, čiže je to nejaký nemecký názov, ktorý vám teraz presne nepoviem, keďže život je príliš krátky na to, aby sa človek naučil nemčinu, ako sa hovorí. V podstate môžeme povedať, že ide o ako keby, alebo pracuje na rovnakom princípe ako Haldex 5. generácie, s tým rozdielom, že neprerozdeľuje krúťací moment medzi nápravami, ale medzi prednými kolesami, čo je taká odlišnosť, lebo Volkswagen, alebo teda koncern Volkswagen Group má vo svojich vozidlách alebo ponúka
systém XDS+. Ten v podstate robí na inom základe a funguje tak, že pri tých ťahlých zatačkách nedotáčavosť rieši tým spôsobom, že vnútorné koleso pribrzďuje. To v zásade nie je zlé riešenie, ak však máte auto športové a na tých okruhoch, keď už človek fakt jazdí, alebo na pezinskej babe, ako som ja, sa to veľakrát môže hlavne tým profesionálnym jazdcom alebo tým ľuďom, ktorí fakt si potrpia na detaily, ukázať, a to v tom zmysle, že to auto vie citeľne, alebo tým, že sa pribrzdí to koleso, tak sa ukáže ten limit toho auta skôr. Nehovoriac o tom, že stratí asi nejaký ten čas. Tu je to riešené tak, že koleso, či práve alebo ľavé, vzhľadom na to, aký je povrch a akú má prilnavosť alebo teda trakciu, tak ten systém prerozdeľuje krútiaci moment, respektíve jeho veľkosť. Čiže ak idete ľavotočivú zákrutu vľavo a začnete mať nedotáčavý šmík, tak ľavé koleso dostane minimum toho krútiaceho momentu alebo nejaké obmedzené množstvo, zatiaľ čo to práve ponúkne alebo dostane oveľa viac. No a o tom to celé je, laicky povedané. A ja som teda na pezinskej babe a prišiel som si to vyskúšať a už po prvých prejazdoch hore-dole som zistil, že to funguje fakt neskutočne. Akože musím povedať, na to, že je to predokovka, ja v mojej pamäti, keď zalovím, tak si nepamätám auto s predným pohonom, s ktorým by som vedel takto dravo vojsť do zakruty a tak rýchlo potom ňou prejsť a následne z nej výjsť bez toho, aby som niekde ošúchal zabradlie pravo a podobne. Čiže vravím, je to úplne možno málo alebo detail a to auto úplne zmení. Takže mal som Golf GTDčko, ktorý, dobre, motorovo je to trošku inde, ale je tiež jazdecké auto alebo také športovejšie a tam tá nedotáčavosť sa pomerne dosť ukazovala. Samozrejme, tento systém už má napríklad Volkswagen v modeloch Golf GTI Performance alebo Seat Cupra, teda Leon Cupra, a Škoda to teraz sprístupnila, alebo teda až teraz. No a čo dodať? Poďme si to teraz skúsiť. Že ono sa to nezdá, ale normálne nemáte pocit, že vám ide do strany, neuchádza to auto, absolútne. Niekedy iba tak pocítite, že jedna strana vám ako keby zatiahne viac a trochu to sekne. Ale ty kokos. Skúsim to teraz vypnúť. Trakciu. Oni sú také 3 módy, klasický, potom vypnutie nejakého toho pomocníka trakcie a potom keď podržíte, tak vám to vypne úplne, aj keď stále to tam je, hej, a nezabijete sa, takže v tých krízových situáciách to drží. Čo ti dáva? Ja neverím, normálne neverím. Neviem, že teraz nebude to možno také predstené na kameru, neviem, ako by som vám to najlepšie ukázal, ale ty kokos, paráda. Nemusíte ani nemusíte preradiovať v podstate. Na tej dvojke to po pohode vyťahne dobre.
že idem vo svojom pruhu, nesnažím sa teraz prechádzať cez tú čiaru. To je neuveriteľné. Strávil som skoro 3 dní na Pezinskej Babe a musím povedať, že tá verzia 230 robí fakt divy a človek si povie, že tak málo stačí k tomu, aby sa tak veľa zmenilo. A trošku ma možno mrzí to, že to auto navonok neodlišíte od tých klasických RS-iek. A hlavne napríklad od tej dieselovej, hej, ktorá je, by som povedal, v porovnaní s týmto tak o polovicu horšie auto jazdecky. A tým pádom nemáte nejako dať možno vedieť ostatným, že aha, toto je tá 230, tu je ten diferenciál, s týmto sa fakt vieš dobre zabaviť a není to ten 190 alebo 180 koňový diesel. Lebo v podstate tie čierne doplnky, čo tu sú vonka, ešte tie exteriérové, tak to si môže dať každý na RS-u za nejaký ten príplatok, samozrejme. A zaujímavosťou inak je, že zadné logo pre 230 verziu je o 15% väčšie ako v prípade klasických, no ale tak to sú také veci, ktoré si nikto nevšimne. Ale inak toto by bolo asi pre mňa jasná voľba, že ak tú RS-u, oktávku, tak tú 230 automaticky. Lebo vravím, ten rozdiel v tej nedotáčavosti a ako to dokáže toto auto eliminovať, doteraz som z toho celkom dosť v údive. Má to pekný zvuk, je pravda, že musíte tomu trošku zaberať, lebo ten zvuk sa prejaví mohutnejší až v tých vyšších otáčkach, respektíve dokonca medzi 2 a 3 vám to niekedy aj prdne, ak dobre preradíte a motor vytočíte do tých 6000 alebo cez 6000 otáčok. Čo sa týka spotreby, myslím si, že je celkom priateľná, nakoľko negatívom síce je, že máte iba 50 litrovú nádrž, ale pri bežnej jazde viete jazdiť približne za tých 7,5 litra, a to úplne akože s prehľadom, čo si myslím, že je na 230 koňové benzínové auto veľmi slušný údaj. A samozrejme, keď sa začnete s tým blázniť, tak tá spotreba ide kľudne cez 10. Klobúk dole. No ale prekvapila táto 230, nepovedal by som to do nej teda. A osobne si myslím, okrem toho, že tá Octavia RS je asi taká z tých konkurenčných modelov ostrých, asi taká najracionálnejšia voľba v tom zmysle, že je priestranná, ponúka obrovskú hodnotu vo všetkých smeroch a asi taký najideálnejší daily-car, keďže bežne s tým viete jazdiť, pri tom komfortnom režime je to dosť komfortné na tých 19-kách, čo mám teraz. A to by ste možno s tým Meganom RS alebo Type R-om nerozdýchali, respektíve vy, hej, ale ak by ste vozili s ním dieťa do školy alebo deti každý deň, tak neviem, či by sa nesťažovali. A plus kufor a podobne, takže pekný daily car.